Brosky, čaute, dajte sem odber, like na kanálik, nech máme viac a nech to není taká tmíčka, zapneme svetlo. Téma je o tom, že v podstate ja budem cvičiť nejaké veci, áno, len tak proste napadlo ma to, čiže začneme. Dúfam, nedostanem za to ban, že bez trička budem normálne. Alebo prvý deň má. Čo ja viem. Mám bez, alebo... Čo ja viem. No to je jedno, budem s tým. No nič, prvý deň, áno. Toto je prvý deň, čo to budem točiť. Čiže go. Ideme hneď 10 klikov. Ome. Dobre. A ideme... čo ešte? Dáme si to. Bej. To riadne boli. Čo dáme? V podstate môžeme dať je to. Čo ešte máme? Počkajte. Takto. Kurvík. To ja neviem. To nie. Počkajte. Zapnem plejko. Haló? Nemám ovládač. Neviem ho nájsť. A tu je. Dáme si rozhodne aj s loptou niečo. A niečo ma hneď napadlo. A to je hovadina. Akože nebol by to zlý nápad. Počkajte. Nastavím a budeme pokračovať. Dneska si ukážeme tajné triky z Grow Garden. Jak využít rychlostní glitch, abyste byli...
pôjdeme. Si v offside, bráško, si v offside. Jediné, ako sa môžeš tohto offsideu dostať, aby gól platil, tak je, že musíš dať odber a like na toto video. Poď. Dobre. To je fúk. No nič. Pôjdeme na to. Vieme to hovadina. Ukážem vám. Jo, moje vlasy. To je hovadina, to ma nebuď. Čo ja viem, ľudia. Čo najviac klikov zvládnem ešte. Kámo. Ja ešte neviem čo. Počkajte. Čakaj. Není to moje, ale to by som si musel dať tričko. Keď nedostanem ban, bojím sa to urobiť. Alebo prvý deň. Kurničom. Alebo viete čo? Ja som odvážny. Čakajte. Vidíte na ruky. Moje telo je také. Viem, cvičím už dlhšie. Položím telefón. Toto som aktuálne ja. Je deň 1, čo som začal na YouTube natáčať, že ako cvičím, áno. Čakajte. OK. Proste to je všetko. Napálte sem ten odber, like na toto videjko. Vidíme sa v ďalšom takomto videjku. Maj sa. A deň 2 bude zajtra, v sobotu, čo dám hore, ako cvičím. Čus.